Ako absolvent skladby u profesora Hrušovského vychádza skladateľ Peter Zagar z tradície veľkej hudby klasikov, ale venuje sa kompozícii rôznych žánrov pre domáce i zahraničné telesá. Počnúc symfonickou hudbou cez komornú až po javiskovú hudbu k choreografiám a činohrám. Popri autorskej spolupráci si rád zamuzicíruje aj ako interpret kultovej kapely Ospalý pohyb zo skupenia Požon Sentimental či divadla Stoka. Je držiteľom ceny Jána Levoslava Belu, Slovenskej muzikologickej asociácie a dosky. Počúvam všetko, čo vo mne nejak tak akože zanechá taký nejaký chvejvý pocit. Ťažko sa o hudbe hovorí, to je proste vec, ktorú každý vnímame trochu inak, ale každý svojím spôsobom vieme, keď niečo počujeme, že toto je pre nás a toto nie je pre nás. Tá dobrá hudba vo mne vyvoláva taký pocit, že áno, o tomto je teda ten život nás na tomto svete, že teda je to tak, ako má byť aj so všetkým tým negatívnym, aj pozitívnym. To neznamená, že keď to je dobre, tak to musí vytvárať len pocit slasti alebo pocit takého blaha, ale pocit prijatia toho pozitívneho aj negatívneho. Nie som avantgardista, lebo avantgardista pre mňa je človek, ktorý zámerne prekračuje hranice, zámerne rúca nejaké ikony a zámerne provokuje. Je dobré, že sú avantgardisti na svete, ale ja proste ním nemusím byť len preto, že som súčasný skladateľ. Pre mňa je tá tradícia, tradícia má väčšiu hodnotu, než potreba rúcať hranice. Umelec musí vedieť, čo chce a musí ísť za nejakými svojimi víziami. Ale ja osobne to cítim tak, že pre mňa je tá spätná väzba dôležitá a keby som mal celý život prežiť bez nej, s tým vedomím, že však ja si píšem pre seba, tak asi by som prestal tvoriť. Noty sú trošku ako abeceda a keď píšem hudbu alebo keď si sadám za ten klavír, tak do istej miery počujem niečo v hlave, ale nemôžem povedať, že ju počujem do každého detailu, že do najmenšieho detailu. To potom ako keby mám nejakú kostru, na ktorú vrstvím tie detaily. A to už potom je taký aj racionálny proces. S mojim komponovaním je to tak, že mám potrebu niečo vyjadriť, ale nie je to tak, že teraz niečo dostanem alebo teraz mám nejaký pretlak nejakej konkrétnej emócie alebo nejakej konkrétnej hudobného tvaru, ktorý musím dať von. Najlepšie nápady mávam vtedy, keď si sadnem k tomu a robím. Akože stalo sa mi aj to, že robiac niečo celkom iné, alebo ako sa tak niekedy romanticky zvykne si ľudia predstavovať, že čo ja viem, že idem po ulici alebo idem nebodaj po lese a tam skomponujem v hlave skladbu, tak to tak nefunguje u mňa. Ja nie som teda taký ten Šostakovič, o ktorom sa bolo tak známe, že komponuje veľmi rýchlo a že teda je schopný niečo, čo by som ja si povedal, že až tak to mi zabere minimálne mesiac. Ale raz sa mi stalo, že konkrétne tú hudbu k videu, tá sa aj volá hudba k videu, tu som tak ako v hlave ten predstavu o celku som mal naraz, akože také, nechcem povedať, že vnuknutie alebo taký nápad. A to už som potom vedel, keď som si sadal k papieru, že ako to mám napísať od začiatku do konca, ale to je možno 1% a v ostatných prípadoch je to vždy tak, že musím začať, musím teda prekonať niekedy aj ten povestný strach z bieleho papiera a začať. Hudba k videu si potom žila svoj vlastný život už kompletne bez toho videa. Považujem za takú jednu z takých najväčších víziev pre skladateľa písať pre symfonický orchester, pre veľký orchester. Jedna z posledných skladieb, ktorú som komponoval, bola skladba pre rozhlasový symfonický orchester so solistkou Katarínou Koščevou. Skladba zo slovníka nejasných žialov a to sú spomienky na to akurát zapísané. Toto je tá fáza, kedy si robím tú kostru, ako som hovoril, pri klavíri, ktorú potom ku ktorej dodávam tie detaily a už potom ten klavír až tak nepotrebujem. No tak tu ešte nie je ten výsledný tvar alebo to, čo nakoniec znelo na tom koncerte, ale tu sú také obrysy, tak harmónia a akordy,
podobné tomu, čo sa potom nakoniec za toho dostalo. Mne sa páčia všetky jeho skladby, či už ja neviem, tá s tým krásnym názvom, že ešte veľa škvrna prázdnoty, alebo aj posledná vec, ktorú spievala Katka Koščová, čo bolo na tie Koenigové texty. Všetky sú veľmi fajn. Nie vždy môže byť človek naladený na takúto úprimnosť a vážnosť, ktorá sa tam objavuje. Ale musím povedať, že v tých vzácnych chvíľkach, kedy človek má čas sa koncentrovať a ponoriť sa do takých vážnejších, dajme tomu tónov, tak vtedy mi je Peter blízky aj s tou vážnou hudbou. Ľudia ako by dnes počúvali hudbu inak ako treba už pred 30 rokmi. Všetko máme k dispozícii na klik, ale nie, ani nie že v písmenkovej podobe, ale v tej obrazovej, v tom internete sa to všetko nanazvali v takej tej vizuálnej podobe. Ja to cítim tak, že keď pozerám sa na obraz a počúvam hudbu, tak sa nesústredím až tak na tú hudbu. Človek sa potrebuje odstrihnúť od toho sveta, od tej každodennosti a zájsť na koncert a teraz vedome si sadnúť a odfiltrovať ten vonkajší svet. V čistom počúvaní je väčšie duchovno, ale nemusí to byť to duchovno transcendentálne, teda to, čo sa skrýva pod pojmom náboženstvo, ale len to, že pri počúvaní sa človek stretáva aj sám so sebou. Keď si človek vypočuje takzvané smutnú hudbu a je smutný, nemusí to znamenať, že bude dvakrát smutný, ale bude smutný na druhu. Práve naopak, myslím si, že to môže znamenať to, že ten jeho smutok dostane tretí, štvrtý, piatý rozmer a stane sa pre neho znesiteľnejším. Má rád tradície. Ako jeden z mála skladateľov, ktorý naozaj ovláda klasickú hudbu a klasickú harmóniu a tú históriu. Čiže nadväzu na nejakú tradíciu a na druhej strane je veľmi citlivý aj pre súčasnú hudbu, poznajú veľmi dobre. Čiže on je takým mostom, ktorý dokáže napísať aj klasickú fugu, ale dokáže napísať aj súčasnú hudbu. Takže robil hudbu k predstaveniu Eo Ipso v divadle Stoka, ktorý napísal geniálnu hudbu, hrali to Mojzesovo kvarteto naživo a to predstavenie bolo aj vďaka tomu skvelé. Mnohí teatrológovia to označovali za inscenáciu 5 ročnice. Hudba k filmu, alebo hudba k divadlu, alebo hudba k nejakému videu ma zaujíma. A naposledy som prijal ponuku robiť hudbu k nemému filmu v takej klasike Východ slnka od Murnaua. Friedrich Wilhelm Murnau okrem Východu slnka teda robil ešte klasický film Upír z Nosferatu. Veľa času zo svojho hudobného života som venoval, aj teraz venujem hraniu v rôznych súboroch. Či už je to ten Božen Sentimentál, alebo momentálne hram v skupine, ktorú založil a teraz sa k nej vrátil Martin Burlas, Ospalý pohyb. Alebo som s Lubomírom Burgrom hral v jeho kapele Ali ibn Rashid istý čas. Alebo som účinkoval v Stoke, alebo napísal som pre ňu hudbu do zopár inscenácií a potom aj hral s nimi istý čas. Tak
Toto mám rád. Pred dvomi rokmi, tromi sme s Martinom Burlasom a Janom Boleslavom Kladivom vytvorili také trio. Tam som si dovolil aj spievať. Tvár červená zem, zakliatú tvár máš, v hlave sieň na stene. Vény ensemble, to by som asi, ma mrzelo, keby som zabudol na to, lebo to bolo súbor súčasnej hudby založený, teraz bude vlastne 30 rokov na jeseň, v roku 1987. Sme to založili tiež Daniel Matej, ja som bol pri tom, Marek Piaček a iní naši rovesníci. A v tom čase, to bolo ešte 2 roky pred tým prevratom, tak to bolo také trošku taká provokácia, lebo takú hudbu, ako sme my vtedy hrali, tak to vyvolávala trošku takú nervozitu v oficiálnych kruhoch. Už len to, že sme si vybrali takých skladateľov, akí sa tu nehrávali na oficiálnych koncertoch, to boli najmä tie avantgardní Američania, skladatelia z 60. rokov a 70. rokov, ako John Cage alebo Morton Feldman. A to je, tá hudba je iritujúca pre niektoré kruhy v tom, že treba 4 hodiny sa hrá asi toto. To je ako úplne iný proces vnímania hudby, na aký sme tu boli zvyknutí za čas minulých. No, takže v tomto sme provokovali. Taká extrémne spomalená hudba, ktorá sa nezakladala na tom európskom dynamickom vývinovom prvku hudobnom, že hudba musí od niekde začať, niekam smerovať a niekde skončiť, ale toto proste išlo bez začiatku a bez konca 4 hodiny. Prvá skúsenosť bola vo Francúzsku, kde som strávil pol roka blízko Paríža, v meste Chartres, kde som z časti učil na hudobnej škole a sám tak získaval alebo nasával atmosféru francúzskej kultúry. Po Francúzsku vtedy, a myslím si, že aj teraz, je tak veľmi letí ten racionálny prístup k hudbe. A tam to mi pomohlo si tak povedať, že tak ja až taký hyperracionálny nechcem byť, ani nie som, ani neviem byť a že tá hudba, že som si tak povedal, že tak táto hudba nie. Že tam som počul veľa hudby, ktorá mi hovorila málo. Bližšie sme sa spoznali, keď sme začali hrať v kapele Ospalý pohyb a on aj keď potom síce na niekoľko rokov odišiel do zahraničia, tak od prvej chvíle bolo zjavné, že ide o veľmi korektného človeka, ktorý je nesmierne spoľahlivý a hrali sme spolu potom v niekoľkých súboroch a vždy sa potvrdilo, že to je úplne ideálny človek na tímovú spoluprácu. On tak ako aj ostatní, okrem toho, že teda píše komornú alebo symfonickú muziku, tak povedzme hrá v tom Božom sentimentáli alebo v rockových súboroch, čiže tvorí akoby na viacerých frontoch naraz. To je asi aj znamenie doby. V rámci smerov nejakých hudobných dnes už ten taký syntetický prístup je, že sa používajú proste všetky možné smery. Vždy som sa snažil mať odstup od trošku od seba aj od toho, čo robím. A bál som sa, aby som neupadol do takej tej urputnosti, že teraz ja som skladateľ a ja teraz musím skladať a musím sa tak akože vyprofilovať. A vždy som sa tak rozhliadal po okolí a zaujímal aj o iné žánre, o iných ľudí z iných branží a z iných hudobných žánrov. No, mám rád humor, aj keď myslím si, že nie som humorný človek v spoločnosti, že teraz neprídem a nesrším vtipmi, ale rád sa zapojím do do takého humorného spochybňovania všetkého. Antin Jigel je, tak som nazval svoje také miniatúry, ktoré som napísal tuto, na tejto elektronike.
Všade sa na nás valia tie jingle z každého rádia a televízie. Niečo také úderné, také, čo proste ťa vyruší a zaujíme všetku tvoju pozornosť, alebo ťa nasmeruje na to, že aha, počujem to, tri tóny a už viem, že je to rádio to a to, alebo že je to televízia tá a tá. Tak ja som si len tak ako napísal také proste nápady, mini nápady a tým, že sú také krátke a také, taká esencia niečoho, tak môžu vyzerať ako jingle, ale sú to anti-jingle, lebo na nič nepritiahnu a nikoho nezaujímu. Robiť veci v úvodzovkách vážne a v úvodzovkách nevážne, že proste si robí trošku srandu aj zo seba, mi príde také prirodzené, akože cítim sa v tom dobre a necítim tam nejakú ohrozenie, že by ma tá jedna oblasť ohrozovala v tej druhej. Je to pre mňa také prirodzené, akože chcem si zachovať ten odstup. No nechcem sa tak udomácniť len v tom jednom a mať takú bublinu. Pamätám si, keď som mal možno 5 rokov, alebo jedna z mojich prvých spomienok, že mama mi kúpila také úplne že hračkárske husle a ja som sa asi tak nejak prejavoval, že som tam im proste škrípal na tie husle a vyzeral som, že ma to baví. Tak a možno vtedy skresla taká idea v mame, že tak skúsme to, keď ho toto baví. Vôbec ma nemuseli rodičia nutiť do cvičenia. Ja som mal veľmi dobrú učiteľku hry na klavíri na základnej umeleckej škole, pani Pikalovú, ktorá to tak nejak vedela, akože ja som nikdy nebol nejaký extrovert a nejaký priebojný človek, ktorý niekde príde a teraz ho je plná miestnosť. A ona tak vedela tej mojej takej trochu uzavretosti alebo takej tichosti a plachosti, nejak ma vedela vyburcovať a vedela to zo mňa tak vydolovať a vtedy ma to tak bavilo. Mal som takú nefalšovanú radosť z toho, keď som videl, ako tá moja učiteľka si sadla a teraz to rozohrala, tú klaviatúru a krásne to znelo a chcel som byť ako ona. Ja som nikdy nebol taký ten, ja neviem, razantný prototyp chalaňa, ktorý proste, ja neviem, kope do lopty, uteká za loptou a potom chce akože robiť hľúk, alebo proste ide tak akože... Ja som bol skôr taký, možno, taký zakriknutý. Má takú tú zvláštnu schopnosť donútiť človeka rozmýšľať bez toho o sebe, bez toho, že by ho na to upozornil. Nemá rád konflikty, ale myslím si, že to je veľmi jasne a zrozumiteľne viedať najavo, keď sa mu niečo nepáči. Tým tichým nekomentovaním vie donútiť človeka, aby sa zamyslel, že prečo to nekomentoval a má to veľmi často silnejší účinok ako nejaká hádka alebo zvýšený hlas. V takých tých kritických rokoch, keď som končil základnú školskú dochádzku, tak som tu 3 roky nebol na Slovensku, lebo otec pracoval v zahraničí a ja som teda bol s rodičmi vonku vo Veľkej Británii. A tým pádom som ani nechodil na ten klavír pravidelne, som tak vypadol a potom mi vysvetlili, že však môžem sa skúsiť prihlásiť na Vysokú školu muzických umení po gymnáziu. Už nie na solovú hru na nástroji, ale na kompozíciu. A mňa to tiež akože zaujímalo, tak som to skúsil, no a prijali ma. Takže tam som skončil u pána profesora Hrušovského. Keď doma počúvam hudbu alebo študujem hudbu práve tak pri partitúre, tak niekedy si tak akože z takej pasie zadirigujem. No dnes Symfonický orchester Slovenského rozhlasu má koncert. Mojou úlohou je, mám tu na to pomôcku partitúru, kde vidím, ktorý nástroj kedy hrá a asi ako dôležitý part má vtedy. Nahrával som tu aj svoje skladby. Aj tak nedávno bol koncert tej skladby, ktorú som písal aj pre Katarínu Koščovú. Pritom, keď znie moja skladba a to bož premiéra, tak v bruchu mám motýle, lebo je to nervozita z toho, ako to dopadne. To je dobre, dreva sú dobre. Aj harfa je pekná. Začínal som v rozhlase ako hudobný režisér. Potom som
bol akože na voľnej nohe, ale popri tom som stále fungoval ako hudobný publicista, písal som články o hudbe, alebo som aj prekladal, alebo som robil relácie do rozhlasu aj do televízie, som o hudbe pôsobil ako nejaký moderátor a tak. No a potom som dlhé roky robil v hudobnom centre. Ja som ho mala možnosť hlavne zažiť ako spolupracovníka, ako najbližšieho vlastne partnera v hudobnom centre, kde sme spolu 17 rokov pracovali. Petra považujem za najlepšieho na Slovensku editora. Je strašne precízny, má výborné oko na text, má veľký cit pre jazyk, a to aj angličtinu, aj slovenčinu. A samozrejme, že ten široký rozhľad, jeho vzdelanie hudobné mu dovoluje, aby rozumel hĺbke toho textu. Spoločne sme vydali vyše 80 publikácií. Vždycky ma zaujímal jeho pohľad na svet, ako vidí veci zo svojej perspektívy, pretože nikdy som nedostala nejakú automatickú odpoveď, ale vždycky to bolo hľadanie. Asi najväčší vzťah mám k jednej konkrétnej skladbe Apokalypsis Johannis, ktorá vznikla tiež na objednávku Festivalu večerinovej hudby pre dva ženské hlasy, zbor a Sáčikový orchester. Vtedy sme so skupinou Požen Sentimental boli takí rozbehaní a sme účinkovali na jednom predstavení v Poľsku, v Daňsku a skladbu som dokončoval na takomto nejakom syntezátore, ktorý som mal so sebou v také samohrajke. Táto skladba je možno zvláštna tým, že berie si dramatickú predlohu, biblickú predlohu Apokalypsu a zhudobňuje tieto násilné obrazy úplne pokojnou alebo takou vyrovnanou hudbou. Ja si myslím, že dá sa vyjadriť aj nejaké veľké pohnutie duševné niečím takým z takého nadhľadu, z takého odstupu, kde tá hudba už nepôsobí násilne a dynamicky. Svetozar Sprušanský, s ktorým najviac som spolupracoval v Nitrianskom divadle Andreja Bagara. A s ním som spolupracoval viac ako 10 rokov na vyše 10 možno inscenáciách. Hneď prvá spolupráca, dve Čechovové jednoaktovky Pitačky a Medveď. Tak nejak si našla asi svojho diváka, pretože bola aj ocenená na divadelných doskách. A potom bola inscenácia Bez kyslíkovce, alebo neskôr Skrotenie zlej ženy, alebo Svetozar Sprušanský častokrát si ma zavolal na také spolupráce, kedy som ja spracoval hudbu iných, alebo som robil také nejaké ponášky na hudbu iných a vytvoril predstavenie Svetenie jary, kde veľkú úlohu hrala aj hudba a aj Stravinského slávna baletná hudba Svetenie jary. A ja som si vtedy teda dovolil skomponovať ďalších 30 minút v tej Stravinského 30-minútovej skladbe a sme to tak prestrihali a vytvorili v podstate také pantomimické predstavenie, kde sa vlastne nič nehovorí, všetko sa vyjadruje pohybom a hudbou. Nitre som naposledy robil hudbu k inscenácii hry Laca Keratu, pôvodnej slovenskej hry Dobro. Každá nová skladba je pre mňa ako keby takým novým začiatkom v tom, že stále si uvedomujem, že tu je tóny a hodiny a dni hudby už vznikli a sú nahraté, že vlastne čo týmto svojim príspevkom vlastne
kam sa on zaradí, alebo či vôbec má zmysel v mojom žánri alebo v mojom štýle, kde ja sa odvolávam na tie minulé štýly, na minulosť a častokrát balancujem na ostrý noža v tom, že teraz ešte možno je to Zagar, ale už keď sa to preklopí, tak už to nebude Zagar, bude sa to ponášať na nejakého Brahmsa alebo Stravinského alebo ja neviem koho. A v tom prípade už to pre mňa, už si myslím, že to potom nemá zmysel. Je to taký anachronizmus, len písať hudbu, ktorá sa na niečo ponáša. No tak dúfam, že v tých najlepších veciach mojich bolo a bude niečo zo mňa. Niekedy by som to chcel zažiť, že sa tak znášať nad tým publikom, keď znie moja hudba a snažiť sa pochopiť z výrazu tvári ľudí, že či ich tá hudba oslovuje alebo nie. Nepíšem hudbu s tým, že teda že myslím na to alebo viem dopredu povedať, že čo si pod tým alebo čo si pri tom človek bude alebo nebodaj má predstavovať. Takto o svojej hudbe konkrétne nerozmýšľam, že teraz tam vkladám zlosť alebo teraz tam vkladám lásku alebo teraz tam vkladám nejaký pokoj. Ja len dúfam, že tou hudbou svojou dokážem pred poslucháča postaviť niečo, čo mu bude viac menej rozumieť v tom. Nebude teda rozumieť, že tak touto pasážou som chcel povedať to a to. To tak nefunguje podľa mňa. Ale bude tú hudbu počúvať od začiatku do konca a bude mať pocit, že niečo zažil, že proste prešiel procesom z bodu A do bodu B, že ho tá hudba previedla z takého stavu do takého stavu, alebo v ňom rozohrala nejaké spomienky, nejaké afekty, nejaké emócie podľa toho, aký má on nažitý ten svoj život.